Milí bratia, milé sestry v Pánovi Ježišovi Kristovi, vitajte pri sledovaní víkendových slov nádeje. Dnes sa spolu pozrieme do starozmluvnej vyučujúcej knihy Job, kde nás už čaká jeden zvláštny, na prvé počutie možno až nebiblický symbol pôstu. Ak máte svoj meč písma po ruke, vytazte ho a čítajte spolu so mnou. Job, 29. kapitola, 18. verš. Povedal som si, skonám spolu so svojím hniezdom a rozmnožím svoje dni ako fénix. Ak máte v rukách iný ako ekumenický preklad Biblie, zrejme ste práve zbystrili. Pôvodné hebrejské slovo chov sa totiž dá preložiť rôznymi spôsobmi. A fénix je jedným z nich. Aj vy poznáte toto zviera ako bájneho, nesmrteľného vtáka zo starovekých egyptských či gréckych mýtov? Namíle vzdialených od kresťanských, židovských náboženských predstav? Nie ste sami. Keď som pred niekoľkými dňami narazila na jeden z článkov slovenskej evanjelickej farárky a spisovateľky Zuzky Vaľovskej, tiež som zostala prekvapená. Je to však skutočne tak. Fénix predstavuje nielen mýtický symbol znovuzrodenia, a teda aj nesmrteľnosti, ale aj veľmi rozšírený obraz pôstu a dokonca samotného Krista. Ako píše spomínaná autorka, keď Fénix cíti, že sa blíži jeho smrť, postaví si hniezdo, ktoré naplní myrhou a vonnými bylinami. Následne spolu s hniezdom hynie v plameňoch, ktoré zapálilo vychádzajúce slnko. Potom, čo prejde ohňom a zmení sa na kôpku popola, sa znovu narodí. Prví kresťania používali Fénixa ako jeden zo symbolov Krista nielen kvôli tomu, že bol vďaka svojmu vzkrieseniu nesmrteľný, no najmä preto, že priniesol sám seba ako obeť. Práve k tejto udalosti smeruje dianie, ktoré si pripomíname v týchto dňoch a týždňoch, v období pôstu. Pán Ježiš stratil všetko. Dobrovoľne obetoval všetko, čo mal, aby sme my mohli niečo z pohľadu večnosti všetko získať. Nekonečný život s Bohom. Prajem vám požehnaný deň, naplnený radosťou z tohto evanjelia. Amen.